Ideme už skoro od nájazdu z lesíka, kedy teda 200. Zanechali si obrovské rýchlosti hneď po nástrele. Teraz ale veľká korekcia pred zónou číslo 3 a skorigovanie svojho Lexusa práve. To je taký menší prejazd. Skorigovanie sa do zóny číslo 4, kde teda Michal prechádza len jedným kolesom, taktiež zóna číslo 5 len jedným kolesom. Teraz veľká korekcia pred zónou číslo 6. Opäť raz krásny nástroj, bohužiaľ minul zónu. Na prípade zvyknúť, pozrite sa opäť ako brzdí svoje auto. Prednou nápravou, teraz bohužiaľ moc zalomil svoje body, pretože toto nie je úplne to, čo v tom zocári. Každopádne nádherný prejazd zóny číslo 4 aj 5 a teraz krásne vedie svoje auto. Uvidíme, ako to bude v jeho kvalifikačnej jazde číslo 2. Taký taktiež dokázal nadsúkať ten obrovský kufor jeho auta. Zóna číslo 3 taktiež bez problémov prejde na veľmi koleso. Zónu číslo 4. Zatiaľ Adrian Bartocha tam myslím, že lízal. Tu zónu aj druhým kolesom. Zóna číslo 5 bez problémov prejde na teraz korekcia. Škoda, pretože myslím, tak a pozrite sa na ten krásny prejazd zónou číslo 1 hneď. Pod kapotou tejto 92-ky. No a poďme na to, zóna číslo 3 bohužiaľ prejde na len jedným kolesom. Práve Václava Buriana, zóna číslo 4 taktiež prejde na len jedným kolesom, ale Václav Burian začína naberať rýchlosť, ale teraz tam prišlo k takému neočakávanému výstrelu, ktorý sa teda mne osobne úplne nepáčil. Našťastie, ak sa nemýlim, Václav Burian má niečo nabodované z predchádzajúcej jazdy. Veľmi pekný nástrel, prejde na zóna číslo 2. Celá tá jednotka má tak krátký vzadok, že tam není problém napchať tie dve kolesa bez toho, aby sa jazdec nejako bál kolízie s tými betonovými, pneumatikovými bariérami. Veľmi pekný prejazd aj zónou číslo 3 a 4. Juraj Neplech bez problémov krúži po trati, teraz jemná korekcia s jeho jednotkou. Vidíme, že rýchlostný stupeň. Podobne. Už hneď ten nástrel je lepší. Aspoň teda jedno koleso v tej zóne číslo 2. Bohužiaľ tam prichádza opäť korekcií cez ten prejazd zóny číslo 2, zóna číslo 3, ale krásne prejde a tento problém. Daňo Vašák nepoložil žiadna sťahujaka, čo už je to, čo potrebujeme, aby teda dokázal nabudovať o niečo viacej, ale vidíme tam obrovské korekcie na uhli z jeho M30, takže predsa len tam podarilo. Myslím si, že výsledok tej prvej jazdy svedčí za všetko. Keby zaradil, len tak z ničoho nič vyšší stupeň a začal
Rosberg robí, čo môže. Ospravedlňuje sa, toto nie je ani Markus, ani Günther, ale konkrétne Viktoria Bank. Viktoria jazdia sa... Nádherný prejazd zónou číslo 2. Taktiež zónou číslo 3. Svetle, ale poďme sa venovať jeho druhej jazdy cez zónu číslo 1. Do zóny číslo 2 taktiež pekne nakorigoval svoj Nissan S13. Teraz ale opäť skoro totožná chyba v zóne číslo 3, ale tentokrát to dokázal Slava pochytať. Zóna číslo 4 aspoň jedným kolesom na základe tej chybe. V zóne číslo 3 teraz tam Tomáš Hlava dusil svoju S13, teraz jemné spomalenie pred zónou číslo 6. 36 do druhej kvalifikačnej jazdy. 76 bodov z tej jazdy číslo 1. Bohužiaľ míňa zónu číslo 1. Chyba pred zónou číslo 2. Tam to smrdelo nedotáčavým šmikom a skoro až kontaktom s tou gumovou bariérou. Teraz opäť raz chyba pred respektíve hneď za zónou číslo 3. To vôbec nebude dobrý výsledok. Nejaké body na tejto jazdy a rozhodca neposúdia ten príchod do zóny číslo 2. Na celé auto. Takže poďme na to. Veľmi milo prekvapil, uvidíme, ako sa mu podarí prípadne zariskovať tejto jazde číslo 2. Vidíme, že bohužiaľ míňa zónu číslo 3, teraz číslo 4. Vychádza ďalšia ešte kolej. Vychádza zo zóny číslo 4. Podradil na svoje 46-ky, rozkopol to, aby tam mohol znova zaradiť vyšší kvalt, aby nejakým spôsobom nabral rýchlosť. Skúšal teda traťové limity. Zatiaľ veľmi pekný prejazd zónou číslo 1. Prekvapenie, zónou číslo 2 veľmi pekné prejde a teraz korekcie pred zónou číslo 3, ktorý to opäť nevyšlo. Zóna číslo 4 už veľmi pekne prejdená, nabral obrovskú rýchlosť. Krásny prejazd zónou číslo 1 obomi kolesami, obrovská rýchlosť. Podaní krásne delostrelovacké umenie. Krásny prejazd aj zónou číslo 3, bohužiaľ tam prišlo k jemnej korekcii a Samuel Vanel tam jedným kolesom vyšiel zo zóny číslo 3, ale nádherný prejazd a nakorigovali sa do zóny číslo 4 aj 5. Teraz vidíte, ako musí pribrzdiť. A opäť krásne rozhodenie o 46. Nádherný prejazd zónou číslo 1. Veľmi slušnej kvalifikačnej jazdy a tam sme videli obrovskú korekciu, to je obrovská škoda. Pri jeho podaní stálo to neskutočne. Ja som nepochopil, prečo prišlo v tejto korekcii na strane Antama Tomečka. Takže poďme na to, sám sa zdraví, či Michal vychodil za risky trošku viacej. Bohužiaľ úplne minúta. Zóna prejdená aspoň jedným kolesom tej zadnej nápravy. Do trojky to Michal bohužiaľ nedostal. Zatiaľ to není, na ktorý sme od Michala zvyknutí. Taktiež zóna číslo 4 prejdená len jedným kolesom. Do päťky už to Michal napálil obidvomi. No a sám sa zdraví, či to Nix z jeho 46 pick-up. Nádherný prejazd zónou číslo 1. Veľmi pekný prejazd. V podstate Maroš sa nemá o čo báť a videli sme, že teraz ho tie pneumatiky bohužiaľ nepodržali a pred zónou číslo 3 úplne mimo trať. Takže z tejto jazdy to bude pravdepodobne pre ňoho len 0, ale každopádne od Maroša by to vyslovene nové pneumatiky, aby si Maroš... Poďme na to, už v prvej zóne sa valí tým spôsobom, tak ako sme na to zvyknutí a Marko Očko hodne hlboko do zóny číslo 1 aj 2. Uvidíme, ako to bude v zóne číslo 3, krásne počiare počas celej zóny číslo 3. Poďme na zónu číslo
trošku stratil rýchlosť, ale 5. 6. zóna bez problémov. S obrovským úhlom a agresivitou, to sa mu nesmie zobrať. Trošku tomu stále chýba tá povestná rýchlosť, ale myslím si, že tu má Marko Vučko zarobené na obrovské bodové zlepšenie oproti tej jeho prvej kvalifikačnej jazde. Teda na trati z jeho Hyundai Genesis. Solidne prejdená, zóna číslo 2 taktiež. Uvidíme, či sa bude opakovať jeho chyba v zóne číslo 3 ako v predchádzajúcej jazde. To sa nestalo. Zatiaľ teda Marko Vučko bez problémov prechádza traťou trojkou aj štvrtou a teraz obrovská chyba. Jeho podania má čo robiť, ale bohužiaľ nakoniec aj tak vyrovnáva jeho Hyundai Genesis, čo je teda obrovská škoda. Každopádne potlesk pre tú prvú polku trate prejdenú v jeho podaní. A druhá kvalifikačná jazda, počujete ten rev tej LS3. Číslo 1 aj 2, obrovský kulev dymu, spoza zadnej napravy, nádherný prejazd aj zónu číslo 3. Presne nastala tá chybička. Našťastie sa to nezopakovalo v jazde číslo 2. Patrik Čeloty má celkom slušne zarobené na celkom vysoký bodový získ v jeho kvalifikačnej jazde číslo 2. Takže poďme na to. Csaba Čeloty. Tam to bolo veľmi neortodoxné rozhodenie. Že to takto Csaba Čeloty ani neplánoval. A je otázne, ako to rozhodca vlastne posúdia. Od pohľadu už sa ale okej, poďme sa venovať. Trati a to bol celkom slušný prejazd. Zónou číslo 3, 4 aj 5. Do 6 to samozrejme. Druhá kvalifikačná jazda. Rozhodila to mimo zóny číslo 1, bohužiaľ. Slušnú rýchlosť na to, aby sa dotiahla na zónu číslo 2, bohužiaľ. Míňa aj tu. Vidíme, čo zóna číslo 3. Tá už bola celkom slušne prejdená, ale teraz bohužiaľ vyrovnala svoj 350. Zóna číslo 4 prešla, teda zónu číslo 4 prešla jedným kolesom, 5 rovnako, ale myslím si, že práve tá chyba za zónu číslo 4 budú stáť veškeré body v jeho prvej jazde, takže uvidíme, či sa im podarilo niečo poriešiť. V podstate v totožnom znení v zóne číslo 2 to ale ešte zvládol pochytať, bohužiaľ zóna číslo 3 hodne zoširoka, myslím si, že tam bol výjazd do dvojí kolesami, vidíme, že Filip Solcari sa to snažil držať vo vyššom prevodovom stupni. Teraz tam prešiel tú svoju zrazenú sieliaku a vidíme, že tam z celej trge. Klasická liga záležitá.